Vítajte na dnešnej obhliadke v Kukurici. Monika, hýbaj dopredu, lebo zase nebudeš počuť. Prosím vás, a čože vy máte doma kuchyňu za cenu jednej dosky u nás na ministerstve? Áno, tu ste na ministerstve, tu treba reprezentovať. Bohužiaľ, aj časy konsolidácie, áno. Za takúto dosku má aj pán minister na výlet v Chorvátsku. Asi vie, čo je dobré. Už to má odskúšané. Tam má trošku drahšiu. Hádam sa, nebudeme hanbiť, keď prídu z východu sú kolegovia demokrati. V kuchynke máme vonku aj LED obrazovku veľkoformátovú za 100 000. Tam si môžete pre budúcich klientov naozaj aj premietať denné menu. Napríklad my sme mali minulý týždeň, že vietnamský týždeň, tak vám poviem pravdu, ľudia boli z toho unesení do bezvládneho špeciálu úplne. Útorok sme mali rážničí z železnice, áno, to bolo perfektné menu. Richard kaši, to si strašne pochválujú tú kašu, ozaj veľmi dobrá. Tak aby som povedal, že nadštandardná. Minulý týždeň bolo Laciho deravá kapsa, konsolidačné menu, pol ryže, pol hranolu. Nie hranolky, ale hranolu. Tiež sa ľuďom páčilo veľmi. Čo sa týka zvukotechniky, pani ministerka z kultúry dala zapájať také špeciálne zariadenie na deti si ja to nemám hovoriť? Takže to nič zabudneme, vítajte. No, ešte nie. Tu sme v takej kúpeľňovej kopke, nachádzajú sa tu pisoáriky, ozaj 100 000. To je, dá sa povedať, že radosť cíkať. Bývalý majiteľ sa doslova vybláznil, lebo dal vonku urobiť nový múrik, ktorý len tak dal dole fasádu a urobil novú a nakreslil nové tely. No, to je tak zo takého špásu. Dobre, nie? Pešiačik, nech sa páči, v hodnote 600 €, pre daňových poplatníkov v hodnote 300 €. Dostať ho kúpiť za 30, ale aj tak, koľko ušetrili. Hej, ten pešiačik, to je fakt vec, ktorá sa opotrebuje, čiže išli sme do takejto cenovej relácie.